Tak, video máme za sebou, prajem každému pekný večer. Dneska je útorok, všetci vieme, že je to deň, keď sa vysiela webinár spoločnosti Skyway Capital. Ja vás srdečne vítam. V prvom rade tých ľudí, priateľov, ktorí sa dnes pripojili prvýkrát. Moje meno je František Solár, budem vás dnes sprevádzať týmto webinárom. Pevne verím, že všetci, ako sme tu, prežijeme peknú hodinku a dozviete sa veľmi osožné informácie o spoločnosti Skyway Capital, ako vy môžete túto spoločnosť podporiť, ako sa môžete zúčastniť naozaj životného projektu a pomôcť aj ekológii. Tak ako zvyčajne na začiatok by som vás poprosil o vyplnenie dotazníčka, koľkýkrát, čiže tento dotazníček, odštartujeme. Prosím vás, odkliknite niektorú z tých guličiek, ktoré tam vidíte, koľkýkrát ste na webinári, prvý, druhý, tretí, respektíve viackrát, či ste našimi stálymi fanúšikmi. Aký ste mali dneska deň? U nás v Salibách a v okolí veľmi upršaný. Dokonca sa aj ozimilo ráno, keď som išiel do Galanty. Konečne som si našiel čas vymeniť gumy na aute. Bolo len nejakých 12 stupňov, celý deň tak pod mrakom pršalo. Nepekné počasie. Ale tak samozrejme, máj je taký, pokiaľ v máji veľa prší, tak sa poľnohospodári majú aspoň na čo tešiť. Čiže vidím tu, že dnes máme tu nových ľudí. Niektorí sú viac ako trikrát na tomto webinári. Prosím vás, ešte mi to vyplňte čím skôr. Nech vieme trošku aj dneska pracovať, aby sme si zarobili. Totiž to bude reč naozaj o exkluzívnej príležitosti, do ktorej sa môžete zapojiť. Ako som už hovoril, takéto príležitosti v živote človek veľakrát nemá, ja si trúfnem povedať, raz v živote, možno dvakrát. Budeme za chvíľku pokračovať, ešte nechám ten malý prieskum, ešte pár sekúnd, nech sa môžete pripojiť. Samozrejme je to anonymné, ja neviem, kto z vás kliká, sú tam len počty. Milanko, vítam ťa a ja prajem krásny večer aj našim priateľom do Českej republiky, aj na Moravu, zvlášť vítam skupinku z Ústí nad Labem. Pozdravujem, samozrejme aj ostatných, ako som už hovoril. Ešte chvíľočku, ešte zo pár ľudí, nech sa odklikne. Čakajú nás veľké momenty v spoločnosti Skyway Capital. Ako väčšina z vás vie, spoločnosť prechádza na 7. etapu, bude o tom reč, všetko sa dozviete. Dneska to trošku urýchlíme, zdynamizujeme tú prezentáciu, nakoľko chceme sa venovať práve koncom toho webinára, alebo na konci tej prezentácie práve tomu, prečo ste sa dnes pripojili, pokiaľ hľadáte príležitosť. Budem sa snažiť dnes vám tlmočiť túto príležitosť ako naozaj unikátnu, aby ste si po tej hodinke na konci webinára mohli, pokiaľ vás to zaujalo a ešte nejaké otázky budete mať, môžete napísať tie otázky dole do toho chatu pod mojim obrázkom a ja vám na tie vaše otázky veľmi rád zodpoviem. Čiže môžete aj v priebehu, ale odpovedať budem až po prezentácii. Ešte chvíľočku, ešte niekoľko ľudí. Prosím vás, odkliknite mi tie guličky, koľkýkrát ste na webinári, či prvýkrát, druhý, tretíkrát, alebo viackrát. Nech to môžeme dať preč. Nech, ako som už hovoril, môžeme
pracovať, nech strávíme spolu príjemnú hodinku a veľmi budem rád, keď sa dozviete naozaj informácie, ktoré vám niečo do života dajú, respektíve prinesú. Už sa to nejak nehýbe, nemení, čiže ja to stopnem a poďme na to. Ako som spomínal, dnes bude reč o spoločnosti Skyway Capital, o možnosti, ktorú vám táto spoločnosť ponúka. Je to celosvetový projekt v Ruskej federácii, projekt spoločnosti Skyway bol vyhlásený za projekt 21. storočia a naozaj v Ruskej federácii sú vypracované projekty na implementáciu tejto novej dopravnej generácie, lebo dneska bude reč o novom dopravnom systéme pre každé väčšie ruské mesto. Ja priebehu prezentácie spomeniem aj samozrejme iné mesta, iné štáty, ktorých sa pripravujú tieto dopravné systémy na implementáciu. Poviem, v akom stave sa momentálne spoločnosť nachádza, kde smerujeme a prečo je práve ten najvhodnejší čas, keď ste sa aj vy prihlásili na tento webinár, a poviem argumenty, poviem fakty, čiže potom podľa samozrejme vlastného svedomia a vlastnej ľubovôle sa budete môcť rozhodnúť, či sa k tomuto projektu pripojíte. Za každým hovorím, že takýto veľký projekt, celosvetový projekt potrebuje človeka, ktorý je vizionár, potrebuje veľkého mysliteľa, potrebuje človeka, ktorý vidí trošku dopredu a naozaj s takýmto projektom sa vie zaoberať, vie tento projekt riadiť, vie riadiť tým ľudí okolo seba a má jediný cieľ, aby tento projekt sa samozrejme začal implementovať alebo presadzovať do praxe. A takýmto človekom je práve Anatolij Eduardovič Junický, ktorý je autorom strunovej technológie, ktorý je autorom tejto dopravy novej generácie. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár tejto strunovej dopravy. Má nespočetne veľa skúseností z minulosti, ako aj riadiaci pracovník viacerých projektov v OSN. Je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a viac ako 200 vedeckých prác. Pán Anatolij Eduardovič Junický zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. Ocenenia chádam ani nemá nejaký veľký význam hovoriť, nakoľko tých ocenení, ktoré získal počas svojho života, počas venovania sa tomuto projektu, nakoľko od roku 1977, čiže budúci rok bude práve 40 rokov, ako sa pán Eduardovič Junický venuje vývoju tejto dopravy novej generácie. Čiže je to jeho dieťatko a naozaj strávil tisícky hodín na rokovaniach, či už s vládnymi činiteľmi, či s investormi a tak ďalej. Čiže ocenenia, dve zlaté medaily Všeruského výstavného centra, dva zlaté vozy v nominácii projekt roka v sektore dopravy, tri zlaté značky kvality, ruská značka, hrdí sa titulom, čestným titulom, rytier vedy a umenia. Prosím vás, takýto titul sa dáva zaslúžilým, respektíve veľmi významným vedcom, majiteľom naozaj úspešných spoločností, organizácií a nie je ich vo svete veľa takýchto ľudí, čiže Eduardovič Junický sa môže píšiť takýmto čestným titulom. Samozrejme nespočetné množstvo diplomov z medzinárodných výstav. Mimochodom, takáto medzinárodná výstava čaká na spoločnosť aj v septembri v Berlíne, kde bude najväčšia svetová výstava dopravných systémov a práve tam spoločnosť Skyway sa bude prezentovať, bude robiť veľké sympózie a prednášky a na tejto výstave chce, poviem ako slovami pána Junického, trošku tak vyjsť z tieňa a predstaviť celý tento dopravný systém novej generácie odbornej verejnosti.
Ako vieme, samozrejme po tejto výstave je naplánovaná certifikácia všetkých dopravných systémov, ale o tom ešte bude počas tejto prezentácie reč. Tuto máme možnosť vidieť, čo všetko tá doprava novej generácie obsahuje, čo pokrýva. Unikátnosťou systému spoločnosti Skyway je práve to, že vyriešila systém dopravy osôb, nákladnú dopravu, vysokorýchlostnú dopravu, aj dopravu formou takýchto unibajkov, čo budú práve takým strategickým bodom vstupu na trh na tejto výstave v Berlíne, ktorú som spomínal, lebo tam tento unibike bude predstavený v plnej kráse, v plnej sile a verte mi, že bude to mať veľký úspech. Ja sa vrátim, trošku vám popíšem tieto dopravy. Prečo hovoríme, prečo práve ma nadchol takýto projekt, ktorý sa týka dopravy? Pozrite sa, ľudstvo sa nachádza na križovatke. Odborníci, vedci, ktorí sa zaoberajú životným prostredím, ktorí sa zaoberajú dopravnými systémami, všetci jednoznačne tvrdia, že ľudstvo má 20 rokov na to, aby rezolútne zmenilo dopravný systém vo svete. Nakoľko systém dopravy spotrebuje 70% vyťaženej ropy. Najviac zo všetkého znečisťuje životné prostredie. Viac ako chemické fabriky alebo nejaké nebezpečné výroby. Práve doprava je tá, ktorá má na svedomí za tých 100 rokov, odkedy sa vynašiel spalovací motor, odkedy spalujeme v autách benzín, naftu a tak ďalej, že to životné prostredie je v takom stave, v takom dezolátnom stave, akom naozaj je v súčasnej dobe. Pokiaľ sa nezmení rezolutný prístup k doprave, pokiaľ sa neznížia emisie, pokiaľ proste rapídne nezmeníme prístup k týmto systémom, tak nás čaká neblahá budúcnosť a naozaj zanecháme našim potomkom zdevastovanú prírodu, zdevastované a zničené životné prostredie. Ďalšia unikátnosť týchto dopravných systémov je to, že systém Skyway pokrýva, ako som už hovoril, celú tú širokú škálu dopravy. Osobnú, nákladnú, vysokorýchlostnú, aj takú turistickú. Celá doprava, celý dopravný systém je geniálny v tom, že je vyvýšený, vyzdvihnutý na druhú úroveň nad zemou, nad úrovňou zeme. Čiže naozaj nezaťažuje existujúce komunikácie ako cesty, železnice. Tie piliere, na ktorých vlastne stojí ten patentovaný kolejnicový systém, môžu byť vo výške 5, 10, 15 a viac metrov. To závisí od reliefu terénu a od požiadavie. Tá mestská doprava, kde sa používajú unibusy, ktoré sa budú pohybovať v meste, budú dopravovať cestujúcich z predmestí, z letisiek, z priľahlých oblastí, zo sídlisk. To je typické využitie aj pre slovenské pomery, kde pri tých veľkých mestách máme okolo sídliska a veru cez zimu tí ľudia veľakrát majú problém z tých sídlisk sa dostať do centra. Rýchlosť tejto mestskej dopravy, taká priemerná rýchlosť 120 až 150 km za hodinu, kapacita jedného unibusu okolo 100 osôb, vzdialenosť, dojazd 200 km. Ideálny spôsob dopravy medzi mestami. Máme samozrejme už nejaké rokovania aj na Slovensku, to znamená, že naozaj tento systém môže vyriešiť tú neblahú situáciu v našich mestách, kde sú zápchy, kde sa veľa čaká, kde je veľa dopravných nehôd, kde sa pomaly presúvajú tí cestujúci z jedného miesta na druhé miesto. Nakoľko podľa štatistík vieme, že kapacita autobusovej dopravy, tá hodinová kapacita, je zhruba 5000 cestujúcich. Trolejbusová doprava prepraví zhruba 7000 cestujúcich za hodinu. Ale mestská doprava, ktorú implementuje, respektíve
vymyslela spoločnosť Skyway, prepraví viac ako 25 tisíc osob, a to je v jednom smere. A teraz si predstavte tú štvorkolajku, ako ste videli v tom videu, že jeden smer dopraví tým smerom, druhý smer opačným smerom, takže 25 tisíc tam, 25 tisíc späť. A toto je liek na chorobu našich miest. Určite každý z vás má vlastné skúsenosti. Ja som ešte pred pár rokmi do Bratislavy, odtiaľto z Galanty alebo z Horných Salív, kľudným tempom som prišiel za 45 minút. Teraz veľakrát 2 hodiny. Čo sa zmenilo? Sú širšie cesty. Voľakedy nebola tá trojprúdovka do Bratislavy, už je. Aj napriek tomu sa nedostaneme do mesta skôr. Okoľko je narastal, že okoľko percent? Trojnásobne, desaťnásobne. Čiže samozrejme táto doprava je bezpečná, spoľahlivá, bez dopravnej zápky, ako som hovoril, a veľkou prednosťou je rýchle premiestňovanie cestujúcich, bez zbytočných prestupov. Nákladná doprava. V nákladnej doprave sa budú využívať unikary, ktoré aj také špeciálne upravené cisterny, napríklad na prepravu plynných látok, kvapalných látok. Čiže budú to unikary, ktoré budú prepravovať sypké materiály, kusový tovar, špeciálny tovar, nebezpečný tovar. Zaujímavosťou je, že priemerná rýchlosť 120 km za hodinu, čo je priemerná rýchlosť pre prepravu špeciálnych nebezpečných tovarov, tie normálne materiály sa budú prepravovať ešte s väčšou rýchlosťou. Momentálna priemerná rýchlosť nebezpečných tovarov, nebezpečných látok je okolo 35 km po železnici. Preto vidíme, koľko kamiónov sa pohybuje po diaľniciach, po cestách prvej triedy. Všetko sa sťahuje z tej železnice na diaľnice. A potom samozrejme my, čo máme osobné autá, s tým máme problém, lebo tých kamionov je hrozne veľa. Rýchlosť, náklady dopravy som hovoril, vzdialenosť dojazdu 10 tisíc kilometrov. Čiže ideálne využitie jednak po vnútroštátnej preprave, jednak medzištátnej preprave, ale aj medzi kontinentami. Čiže preprava pozdĺž celej Európy, napojené na Rusko, na Áziu a tak ďalej. Je to doprava bezpečná, nezávislá od klimatických podmienok, univerzálna. Predstavte si, že takáto súprava nákladnej dopravy môže mať dĺžku až 2 km. Všetky systémy sú automatizované, plne automatizované. Nemáte tam ručného vodiča, nemáte tam vodiča autobusu. Čiže sú riadené automatickým systémom riadenia, sú zabezpečené proti vandalizmu, zabezpečené proti terorizmu. Je tam aktívna, pasívna ochrana, takže naozaj máme sa na čo tešiť. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty. Rýchlosť, ktorú bude dosahovať 500 a viac kilometrov za hodinu. Kapacita jedného takéto kabínky alebo jedného toho unikáru je okolo 500 osôb. Vzdialenosť dojazdu 10 tisíc kilometrov. Predstavte si, naši priatelia v Čechách, v Prahe nastúpia, chcú si zaližovať do vysokých tratier, ráno o 7 nastúpia na takýto rýchlovlak, o 8 budú v Poprade, o 9 kľudne môžu byť na hociktorom mieste vo Vysokých Tatrách, do večera si zaližujú, v Poprade večer si sadnú o 6 na takýto rýchlovlak a o hodinu sú v Prahe späť. A zaplatia 8 dolárov. Nakoľko tá cena za jednu hodinu prepravy týmto systémom je vypočítaná na 8 dolárov. Keby to bolo aj 10, že? Alebo aj 15. Prečo môže byť takáto doprava, takáto lacná? Nakoľko 4 až 6 násobne lacnejšia výstavba ako konvenčné dopravy, železníc, ako výstavba železníc, diaľníc. 4 až 6 krát sú lacnejšie prevádzkové náklady. To sú ohromné plusy tejto dopravy novej generácie. Nemá to žiadna konkurenčná doprava, žiadny konkurenčný projekt.
Čiže naozaj vidíte, do čoho sa môžete zapojiť, čo môžete podporiť. Nakoľko tieto dopravy boli vyvinuté ako ecological friendly, čiže priateľské k životnému prostrediu. Štvrtým typom dopravy, ako som už naznačil pred chvíľkou, je taká ľahká športovo-vyhliadková doprava. To sú tie single unibajky. Tu máte možnosť vidieť ten unibajk U4 610. Celková hmotnosť 300 kg. Sú jednomiestné, dvojmiestné až 14-miestné. Na požiadanie budú vybavené takým pedálovým systémom ako bicykel. A okrem toho, že sa pokocháte krásami prírody, lebo sa budú implementovať do parkov na také treba schránené územia, kde nemôže veľa turistov, alebo kde nemôžu turisti vo veľkom počte chodiť. Čiže 5, 6, 7, 10 metrov nad terénom sa takáto ľahká športová doprava postaví a okrem toho, ako som hovoril, že budete sledovať krásy prírody, obdivovať, tak si môžete aj zašportovať a urobiť niečo pre svoje zdravie. Aké sú výhody týchto doprav v spoločnosti Skyway? Tých výhod je veľmi veľa. Predtým, ako sa dostanem k tým výhodám, prosím vás, napíšte mi do chatu, či ma počujete, či ma vidíte, či je všetko v poriadku s prenosom. Dneska sme kontrolovali systém. Ukázalo sa, že na 80% by malo byť všetko v poriadku. Vladimír, všetko OK, všetko OK, Juraj OK, Dušan, Karel Stolárik, Joško Holý, Hercog. Super, to som rád. No, poďme sa vrátiť k tým výhodám. Ďakujem, že ste mi odpovedali v tom čete. Poďme sa vrátiť k tým výhodám, sociálne výhody. Samozrejme, spoločnosť plánuje budúci rok už výstavbu týchto dopravných systémov. Nie o 10 rokov, budúci rok. Budúci rok má byť postavených prvých 10 tisíc kilometrov. Pokiaľ sa bude stavať, bude sa zvyšovať úroveň zamestnanosti. Čiže prostredníctvom tvorby nových pracovných miest vo fáze výstavby. Ale aj potom vo fáze, keď sa tá výstavba ukončí, aj v tej prevádzkovej fáze. Čiže pokiaľ sa zvyšujú sociálne príležitosti štátu, štát má z toho osoch, čiže peniaze do štátneho rozpočtu. Tým, že hovoríme o novom prevratnom systéme dopravy, zvýši sa kvalita života obyvateľstva. Že tým pádom môže byť dynamickejší rozvoj ekonomík tých krajín, kde sa budú tieto systémy stavať. No a samozrejme, výstavba bude vyžadovať po ukončení a je vysokokvalifikovaných pracovníkov, ktorí budú kontrolovať, ktorí budú robiť údržbu a tak ďalej. Čiže tých sociálnych výhod je naozaj mnoho. Poďme k tým ekologickým výhodám. Povedal som, v prvom rade veľký dôraz pán Junický s jeho inžinierským tímom kládol na to, aby doprava 21. storočia bola ekologická. To znamená, že aby naozaj neznečisťovala životné prostredie. Pohony týchto systémov, elektrická energia, nízkonapäťová, solárny pohon a 0,7 litra paliva sa spotrebuje na 100 km. Vlastne to ekologické palivo sa bude používať pri nábehu, čiže keď sa bude ten systém pohýňať a pri dobrzďovaní. 0,7 litra ekologického paliva na 100 km a cestujúce. Ďalšie ekologické prínosy. Samozrejme, nebude potrebné stavať valy, ako pri budovaní železníc. Nebude sa ničiť životné prostredie. Žiadne výkopy, nánosy. Žiadne prekážky pre migráciu zvierat, vtákov. Žiadne ničenie povrchu zeme, zelene, ekosystémov, fauny, flóry. Nakoľko stačí prenajať meter krát meter pôdy, kde bude ten pilier a pod tým dopravným systémom, nakoľko to bude 10-15 metrovej výške, sa môže pásť dobytok, môže sa obrábať zem. Žiadny zásah do spodných vôd.
Čiže žiadne vysoké napätie, nejaké veľké prúdy, elektromagnetické polia a tak ďalej. Žiadne výfukové plyny. Toto sú práve tie ekologické výhody tohto dopravného systému. Nebude potrebné používať, nebude potrebné, aby sa používala sol v zimnom období na rozmazovanie ciest. Opotrebované pneumatiky. Viete, koľko pneumatik vznikne na Slovensku za jeden rok? Opotrebovaných, myslím, 20 tisíc tón. Za 10 rokov to je 200 tisíc tón. To sa nevieme predstaviť. Čiže to sú všetky ekologické prínosy. Systémy sa stavajú na 100 rokov. Vydržia vietor osile 250 km rýchlosť za hodinu. 10. stupeň škály Richterovej stupnice. Ako zemetrasenie. A tsunami do výšky 20 metrov. Čiže naozaj tých výhod je veľmi veľa. O sociálnych aspektoch, ekologických aspektoch sme hovorili, poďme trošku tým humánnym. Vedeli ste, že za rok, priebehu jedného roka zomrie na našich cestách, myslím celosvetovo, 1,3 milióna ľudí, v dôsledku dopravných nehôd a katastrof spojených s všetkými druhmi dopravy. 1,3 milióna ľudí. Keď sa nám postupne podarí zachrániť len 10%, 20%, 30%, 50%, bude to ohromný prínos. Lebo tá bezpečnosť tohto dopravného systému je napríklad 10 tisíc krát väčšia ako bezpečnosť na našich cestách. 113 krát v porovnaní je vyššia bezpečnosť so železničnou dopravou. 3000 krát vyššia bezpečnosť v porovnaní s leteckou dopravou. A to je štúdia, kde to vypracovali nezávislí experti. Takže k tým číslam hadám netreba ani viac komentár. Perspektívy rozvoja technológií Skyway. Pozrite sa, pri výstavbe takýchto systémov, ktoré sú absolútne unikátne, ktoré sú naozaj novum v dnešnej doprave, mení sa nielen, ako som už trošku naznačil, aj vzhľad krajiny, ale tieto systémy ovplyvnia aj odlišné obory v priemysle. Napríklad plánovanie, architektúru, budovanie nových druhov budov z iných materiálov, s iným dizajnom. Čiže to je úloha tých stavebných dizajnérov, konštruktérov, stavebných inžinierov. Čiže bude sa musieť meniť ich náhľad, ako budovať, ako dizajnovať, ako budovať nové budovy, aby aj tie budovy mali ekologický nádych. Aby na tých budovách bolo veľa zelene. A medzi týmito budovami budú prevážať cestujúci. Ovplyvní to určite výrobu náhradných dielov. Nové možnosti, nové druh náhradných dielov. Ovplyvní to celú infraštruktúru systémov prepojenia. Ako som hovoril, infraštruktúru výroby. Čiže naozaj so zavedením takéhoto dopravného systému novej generácie sa ovplyvní okolo toho veľmi, veľmi veľa. Tá istota, ktorá v spoločnosti Skyway Capital je práve tento, máte tu možnosť vidieť, viac ako 120 členný tím spolupracovníkov pána Junického, sú to špecialisti, vysoko kvalifikovaní inžinieri, dizajnéri, konštruktéri, za ktorými je naozaj veľmi veľká osožná práca a veľa patentov, ktoré už aj uplatňujú počas výstavbe ekotechnoparku. Budem ešte o tom hovoriť. Čiže tu je spoľahnutie. My sme boli niektorí pre 4 týždňami sme navštívili Minsk. Navštívili sme miesto, kde sa stavia ten ekotechnopark, Marinu Górku. Boli sme v kancelárii pána Junického. Videli sme, že penají majú 3 poschodia, sú tam konštrukčné kancelárie, dizajnerské kancelárie.
kancelárie pre návrh patentov a tak ďalej, výskumné kancelárie. Takže naozaj firma z tohto hľadisku dáva veľmi veľa do toho, aby podporila svojich zamestnancov, aby sa tam každý cítil dobre, aby každý robil 100% svoju prácu. Začal som hovoriť o ekotechnoparku, samozrejme niektorí z nás sme ho videli, boli sme tam, rozprávali sme sa s manažérmi, rozprávali sme sa s predstaviteľmi spoločnosti, osobne s pánom Junickým. Dokonca ja som mal tú čest sa zúčastniť na jeho oslave narodenín. Ekotechnopark sa buduje na 35-hektárovom pozemku v Bielorusku, vzdialené tam takom malom mestečku, za malým mestečkom Marina Gorka, vzdialené zhruba nejakých 60 km od Minska. Strávili sme tam jeden celý deň. Videli sme, že ten 15-kilometrový poligón, ktorý bude slúžiť, ktorý máte možnosť vidieť z vášho pohľadu vpravo, ktorý bude slúžiť na certifikáciu toho rýchlostného systému, vysokorýchlostného systému, je hotový. Už len položiť na vrch kolajnice, dokončiť poslednú časť, tú vrchnú kopulu stanice. Tento mesiac začínajú budovať ten poligón pre mestskú dopravu. A koncom júna začnú s budovaním systému pre nákladnú dopravu. Všetko ide, práce idú podľa plánu a do konca septembra tento ekotechnopark má byť dokončený. Nasadená má byť plná technológia, inžinierské siete, dokonca ekosystémy. My sme mali možnosť sadiť tam stromy v tomto ekotechnoparku. Budem veľmi rád, keď tam prídeme znovu v októbri, že sa pripojíte k nám a spoločne navštívime, ako sa im to podarilo sprevádzkovať. Budeme vidieť v priamom prenose prevádzku unibusov, unibajkov, všetkých týchto dopravných systémov. Takže milé rád vás tam pozývam a čím viacej nás bude, tým lepšie, tým budeme môcť ovplyvniť a rozprávať o tom viacerým ľuďom. Tá výstavba tohto ekotechnoparku prebiehala aj počas zimných mesiacov. Niekedy v Marinnej Górke bolo aj minus 7, minus 27 stupňov v zime a práce sa neprerušili. To je vlastne demonstrácia aj toho, že do budúcna, keď sa tá odborná verejnosť, odborníci budú pýtať, a ako to je v tom zimnom období, dá sa tento systém budovať aj vtedy? No odpoveď bude veľmi jednoznačná. No, my sme ho budovali pri minus 27 stupňoch v Marinnej Górke, čiže pri tejto teplote je možné tento systém budovať, nemusí sa výstavba cez zimné mesiace prerušiť, čo je ohromná výhoda. V strede tohto obrázka môžete vidieť tú zlatú kopulu so začiatkom výstavby 17. október 2015, Minsk. Čiže necelý rok, viac ako pol roka. A do roka tento systém, tento ekotechnopark má byť vybudovaný kompletne. To znamená, že do roka, myslím, od toho 17. októbra 2015. Ja som už začal hovoriť o týchto vežiakoch novej generácie. Dokonca pán Junický patentoval systém, ako takýto dopravný systém medzi dvomi vežiakmi, ktoré stoja na otvorenom mori, vybudovať. Vidíte, že sú vzdialené od seba približne 1000 metrov, čiže 1 kilometr, a priemerná rýchlosť prepravy okolo 113 km za hodinu, čo je veľmi rýchle, je to bezpečné, je to dokonca lacnejšia preprava ako po komunikácii. Totiž to veľkou výhodou týchto dopravných systémov, takto navrhnutých, je aj to, že dve tretiny nepotrebujú pohon, čiže pôsobí zemská príťažlivosť. Tie kabíny, dve tretiny tej cesty idú vlastne takým spádom a na jednu tretinu potrebujú pohon. Čiže to sú ohromné výhody, ohromné úspory nákladov na pohonné hmoty. Za 10, 15, 20 rokov tu hovoríme o triliónoch dolárov alebo eurách.
Samozrejme, všetko bude závisieť, ako budú stíhať budovať tieto systémy. Nakoľko na každý rok je naplánované 300-400 tisíc kilometrov takýchto dopravných systémov, že sa budú budovať. Predstavte si ten prínos, že majú vyriešenú vykládku, nakládku lodí na šírom mori. To znamená, že nebudú sa musieť budovať prístavy, nebude sa musieť ničiť tá ekoflóra, fauna a tak ďalej okolo tých prístavov. Čiže tým pilierovým systémom dokážu ísť 10-15 kilometrov do mora a tam tú loď vyložiť aj naložiť s hocijakým nákladom, včetne kontajnerov. To sú ohromné prínosy. Tu máme možnosť vidieť projekt, ktorý je pripravený na implementovanie v Petrohrade. Je to projekt, ktorý bude medzi letiskom Pulkovo a zastávkou metra Kupčino, čiže bude prepravovať priamo cestujúcich z letiska k metru. Samozrejme, že je to pripravené na implementáciu, čaká sa práve na certifikačný proces. A takýchto projektov, ja som to už spomínal na začiatku, v Ruskej federácie pripravených pre každé väčšie mesto. Je tam južná trasa, je tam severná trasa, západná trasa, je tam trasa okolo Čierneho mora, zo Soči a tak ďalej. Z Moskvy len 8-9 tratí má smerovať do tých väčších miest. Čiže majú to pripravené. A ja vám za chvíľku poviem, z jakého dôvodu. Prečo je práve toto obdobie veľmi dôležité pre spoločnosť. Ďalší takýto projekt, líniové mestečko, je pripravené Abu Dhabi. Je to vlastne taký paradox, že šejkovia podpíšu kontrakt so spoločnosťou, ktorá nič nemá spoločné s ropou. Ja som sa toto práve pýtal pána Junického, ako je to možné, že šejkovia idú do takýchto projektov, však oni majú príjem z ropy a toto je celkom niečo iné. A pán Junický mi povedal, že pán inžinier, ale predsa oni dobre vedia, že éra ropy pomaly ustupuje. Nehovorím, že už končí, ale pomaly ustupuje. A arabský svet je hladný pre ekologické projekty. Tam investovať 100 miliárd, 500 miliárd do ekologických projektov, to je nič. A takéto líniové mesto bude aj v Abu Dhabi. A prednosťou takýchto líniových mestečiek je to, že môžu byť postavené v púšti. Pán Junický doslova povedal, ukážeme arabským priateľom, ako treba zúrodniť, zazelenať púšť. Môžu byť budované na zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako ako som hovoril, priamo na mori. Výhody sú ohromné. Nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, energetická náročnosť je veľmi nízka, minimálna potreba úpravy terénu, plná automatizácia, najvyššia úroveň bezpečnosti, vysoká rýchlosť a spustu využitie obnoviteľných zdrojov energie. Veľmi dôležitý faktor, že sú bez negatívnych vplyvov na človeka. Žiadne žiarenie, žiadne elektromagnetické polia a tak ďalej. To potom prináša úsporu času finančných nákladov. Pre investorov veľmi dôležitá správa, rýchla návratnosť. Projekty sú naprojektované s návratnosťou 3 až 5 rokov. Ukážte mi projekt v stavebníctve, ktorý má návratnosť 3 až 5 rokov. Cestnú prípojku z Dunajskej Stredy, ktorá má dĺžku 59 kilometrov, budeme splácať 30 rokov španielskej spoločnosti, ktorá tu bude stavať. Stojí to 2 miliardy eur. Tento systém dopravy sa stavia 1 kilometer od 1,5 do 5 miliónov dolárov. Závisí to od náročnosti terénu. 1,5 milióna až 5 miliónov dolárov. Vynásobte to 59, toľko kilometrov sa ide stávať teraz, tá prípojka.
koľko násobne sú tie dopravné systémy v tomto čase tie klasické predražené. Čiže preto je unikálny tento dopravný systém. Tu máte možnosť vidieť pripravený ten ostrov pre výstavbu. Momentálne tam jediný most, ktorý spája tento ostrov s pevninou, asi v strede to môžete vidieť. A takto bude vyzerať ukončený projekt. Na piesku, na holej zemi, samá zeleň, stromy a dopravný systém bez áv, bez znečisťovania životného prostredia, úplne ekologické. A vidíte tie vežiaky, tie piliere, že sú postavené v mori, pri brehu. A toto šejkovia hovorili, že sú schopní postaviť za 2 roky. Toto je budúcnosť. Takto sa pozerajte na spoločnosť Skyway Capital. Že toto, keď táto firma dokáže, tak naozaj prinesie pre svet veľmi veľa. A my môžeme byť tou súčasťou. Ďalšia perlička. Pán Rothhoek, bývalý minister dopravy Austrálie. Mimochodom, teraz s ním bol rozhovor v rádii, vyšli články v austrálskych novinách o spoločnosti Skyway. Ja mám tie linky, pokiaľ ich budete chcieť, samozrejme, môžete sa na mňa obrátiť, rád vám ich prepošlem. Austrálii začínajú robiť veľkú reklamu spoločnosti Skyway, systému Skyway. Na čele s pánom Rodom Hookom, nakoľko asi 5 mesiacom a pol založili Skyway Austrália, pán Rothhook je šéfom tejto spoločnosti, generálnym riaditeľom. On má jednu z najväčších stavebných firiem v Austrálii a naozaj zmenil spôsob života, akým ľudia žijú a pracujú hlavne v tej južnej časti Austrálii, okolo Adelaide, vystaval riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné viadukty a tak ďalej. Momentálne v Austrálii rozpracovaných 18 projektov. Podpísala sa dohoda medzi spoločnosťou Skyway a medzi pánom Rodom Hookom a predobjednávka v hodnote 88 miliard eur. Prosím vás, kedy sa zobudí aj Európska únia, aby takéto niečo urobila? Ona sa zobudí. Verte tomu. Čiže toto je ďalšia kvapka do tej mozaiky, že naozaj Skyway ide dopredu, vie, čo chce a pevne verím, že tento systém budúci rok sa bude budovať. Keď nie u nás, na Slovensku, ale aj tu sa bude, možno trošku neskôr, ale inde vo svete, kde už tie projekty sú, kde tie projekty sú už pripravené. Čaká sa vlastne na tú certifikáciu a po certifikácii sa okamžite výstavba rozbehne. Tu môžete vidieť predobjednávky, už tá hodnota je ďaleko, ďaleko nad 300 miliard eur. Čiže ďalší taký argument, že ešte ani nebola firma, ako nemala účasť na nejakej veľkej výstave. Ešte ani sa neukončila výstavba ekotechnoparku. Ešte ani nemáme po certifikačnom procese. Už tie nadnárodné spoločnosti, dokonca už aj európske fondy, veľké finančné skupiny, veľkí investori sa hlásia spoločnosti Skyway. Pred 20 rokmi veľa odborníkov sa vysmievalo Junickému, že to nedokáže dotiahnuť dokonca, že neexistuje, aby takýto systém vedel implementovať. Veľa z týchto ľudí, ktorí kritizovali systém a len samé negatívum šírili, veľa ľudí sa teraz presvedčilo a pripojilo sa spoločnosti Skyway a podporujú tento systém. Oficiálne napríklad ruská vláda vyhlásením osídlovania ďalekého východu. Prezident Putin podpísal dekret pre osídlovanie. Každý občan Ruskej federácie, aj odinakadia, pokiaľ sa presťahuje na ďaleký východ a bude budovať tento systém, dostane 1 hektár zeme na člena rodiny.
Čiže manželia s dvomi deťmi 4 hektáre zeme môžu tú zem obrábať, postavia si dom a budú budovať dopravné systémy a líniové mestečka na ďalekom východe. Čiže naozaj v Ruskej federácii to berú veľmi, veľmi vážne. Tu sú niektoré uskupenia, štáty, ako som už spomínal, Austrália, hovorili som Rusko, Arabské Emiráty, Vietnam, Bolívia. Kameňom úrazu Južnej Ameriky je práve to, že tieto krajiny ako Bolívia, Argentína, Chile, Peru, Brazília majú ohromné množstva nerastných surovín. Lebo sa nevedia k ním dostať, nevedia ich ťažiť. Druhý ich problém, majú málo prístavov. Čiže tento dopravný systém rieši dve ťažkosti. Rieši to, že nemusia sa budovať prístavy, tie lode s nerastnými surovinami sa môžu naložiť na otvorenom mori a rieši prístup k týmto povrchovým baniam, kde sa nemôžu budovať klasické železnice a klasické asfaltové cesty. Čiže tu treba vidieť, že čo naozaj tento systém v budúcnosti dokáže. Cez tie všetky peripetie, cez ktoré musel pán Junický prejsť, keď ho v roku 2009 nejak vláda neodsúhlasila podporu tohto projektu, tak po nezdarných jednaniach s oligarchami, s bankami v roku 2013 vyhlásil začiatok kolektívneho investovania. On si povedal, že ten ekotechnopark vybuduje, hoci kde vo svete, ale ho vybuduje. A pokúsi sa ho vyfinancovať alebo prefinancovať práve formou crowd investmentu, toho kolektívneho investovania. Je to unikátne niečo, lebo veľké projekty sa väčšinou financujú cez banky. Alebo ich financujú veľké finančné skupiny. A samozrejme, po ukončení projektu majú z toho oni najväčší prospech. Ako to bolo v x prípadoch u iných veľkých úspešných spoločností. Ale pán Junický povedal, že toto je jeho dieťa. Robí na tomto projekte viac ako 30 rokov. Nechcel si ho dať vziať. A povedal, že formou kolektívneho investovania dokáže takýto projekt vyfinancovať. A vy teraz sa máte možnosť zúčastniť tohto kolektívneho investovania. Môžete podporiť spoločnosť Skyway, môžete podporiť výstavbu ekotechnoparku. A za chvíľu vám poviem, čo z toho môžete získať. Momentálne tá situácia je taká, že spoločnosť Skyway prechádza zo 6. etapy vývoja na 7. etapu. Čo to znamená? Znamená to veľa vecí. Znamená to v prvom rade to, že tento celosvetový projekt je prekvalifikovaný ako projekt s nízkym rizikom. Predstavte si ľudí, ktorí začali podporovať tento projekt v roku 2013 so svojimi malými vkladmi. Ako riskovali, keď ešte nebol ani ekotechnopark, kde neboli dokončené práce na štvrtých typoch, myslím, design vývoja štvrtej generácie unibusov, kde ešte vôbec nevedeli, kde sa bude ekotechnopark budovať. Kde nevedeli, ako na to ľudia zareagujú, keď ešte mali dosť negatívnych ohlasov od odbornej verejnosti. Keď ich nepodporila priamo ruská vláda, na čele s Medvedevom. Ako riskovali tí ľudia? Vtedy to bol vysokorizikový projekt. Ale momentálne, čo sa dosiahlo v 6. etape, že ruská vláda, ministerstvo dopravy uznalo spoločnosť Skyway ako spoločnosť, ktorá má technológiu, ktorá je inovatívna a nevyhnutná na implementáciu do dopravného systému Ruskej federácie pre ďalšie roky. Nevyhnutná. Môj kamarát sa včera vrátil z tej magistrály sibírskej, tak som mu hovoril, že dobre si to odfoť, nakameruj, nafilmuj, lebo aj tá sibírska magistrála bude nahradená, nakoľko už prevádzkuje 100 rokov. Prevádzkuje sa už 100 rokov a je najvyťaženejším dopravným systémom na svete. Bude postupne nahradený systémom spoločnosti Skyway.
Takže to je prvý bod, že ministerstvo dopravy uznalo společnost Skyway a tento systém se bude implementovat do dopravných systémů Ruské federácie. Samozřejmě v ostatních štátoch, popri Kazachstán, Turkmenistán a tak dále. To je velmi důležitý fakt. A mezi riadkami to je napísané, že samozřejmě v tomto případě sa preplatia niektoré náklady, ktoré museli byť vyložené na výsku. Za druhé, spoločnosť Skyway založila dcérskú spoločnosť Austrálii, Skyway Austrália. 18 projektov je pripravených pre Austráliu, čiže opäť sa dostali ďalej, ako to bolo pred pôr rokom. Predstavte si, že do spoločnosti investovali ľudia aj v roku 2004. Jeden z manažerov predal auto a vložil tam tie peniaze. Aká bola vtedy jeho istota? Teraz, keď je prekvalifikovaný projekt na projekt s nízkym rizikom, je tá istota samozrejme veľmi, veľmi vysoká. Čiže kvôli tomuto ja som vám slúbil, že vám poviem, čo za to, že podporíte spoločnosť Skyway, že podporíte takýto celosvetový ekologický projekt, že podporíte dobrú vec. Samozrejme, forma kolektívneho investovania znamená to, že spoločnosť má podiely dané do takých balíkov, by som povedal, balíky podielov akcií i po akcii. Ešte zatiaľ tie akcie nie sú zobchodovateľné na burze. Je k dispozícii z toho celkového súčtu, celkového počtu tých podielov 51% vlastní pán Junický, 30% je vydaných na to kolektívne investovanie pre nás, bežných smrteľníkov, a 19% akcií bude ponechaných a vydaných, respektíve kvotovaných pre spoločnosti, ktoré sa pripoja po certifikačnom procese. Pokiaľ tieto spoločnosti si budú chcieť zvýšiť svoj podiel, čo myslíte, čo budú musieť urobiť? Budú musieť nám malým dať ponuku na odkúpenie našich podielov. Nominálna hodnota každého podielu, každej akcie je 1 dolár. Nominálna hodnota je 1 dolár. A momentálne si tieto podiely, akcie máme možnosť kúpiť s hodnotou, respektíve s pomerom 1 ku 300, 1 ku 400, 1 ku 500. Viete si to predstaviť? Ľudia si idú nohy dolámať, keď je výpredaj s nejakou 40, 50, 60, 70% zľavou. Ale tuto je zľava na tieto podiely 500-násobná alebo 300-násobná. Máte možnosť 300-násobne alebo 400-násobne kúpiť lacnejšie akcie, ako je ich nominálna hodnota. Ako sa budú kotovať na burze začiatkom roku 2018. Čo to znamená? To znamená, že tie akcie sú dané do balíkov a že je to naozaj crowd investment, že je to investícia pre širokú masu ľudí. Tak tie balíky sú od 25 dolárov. To znamená, že zaplatíte 10 krát po sebe, 10 mesiacov po 25 dolárov a získate 32 500 akcií. Čiže spolu zaplatíte 250 dolárov. Viete, čo stojí 250 dolárov, nejakých 200 eur? Že si urobíte jeden väčší týždňový nákup alebo nákup na 2 týždne. A tu máte možnosť získať 32 500 podielov akcií v hodnote 32 500 dolárov. To je taký štartovací balík. Odporúčam trebárs pre dôchodcov, ktorí nemajú toho veľa, ale ešte sa dožijú kapitalizácie. Kapitalizácia, ročná kapitalizácia má byť 1000 až 1400%. Ročná kapitalizácia. Taký senior balík na 6 mesiacov po 50 dolárov. Za tú sumu nekúpiť ani poriadny smartfón. Že? A máte možnosť získať 65 000 akcií.
hodnotě, v nominálnej hodnotě 65 tisíc dolárov. Máte možnosť zaplatiť svoje dlhy, ešte vám vyjde na kúpu domu, kúpu auta. Alebo stabilný balík. Splátka na 10 mesiacov po 100 dolárov. Spolu zaplatíte 1000 dolárov, čo je povedzme 880 eur. Jeden dobrý počítač, dobrý nadúpaný počítač stojí toľko. A o rok už bude zastaralý. Ale vy máte možnosť získať za tú istú sumu 220 tisíc akcií v nominálnej hodnote 220 tisíc dolárov. Už ste na to prišli? Čo si z toho môžete dovoliť v budúcnosti? Môžete dať niečo vašim deťom, vnukom? Alebo ten biznis balík na 9 mesiacov po 200 dolárov zaplatíte postupne 1800 dolárov, čo je možno 1600 eur a máte 540 tisíc podielov akcií. V hodnote 540 tisíc dolárov. Je to cena, ktorú zaplatíte za povedzme dvojtyžňovú dovolenku v Stredomorí pre dve osoby. Dám vám návrh. Vynechajte tento rok dovolenku, zaplaťte si tieto podiely a budúci rok môžete mať dom na stredozemnom pobreží a každý rok tam môžete jazdiť do vlastného. A ešte vám ostane aj na auto a na pohodlný život. Samozrejme tých ponúk podielov je veľmi veľa. A ja som už začal hovoriť, že spoločnosť práve prežíva také obdobie vzrastu, že prechádza zo 6. etapy na 7. etapu. Hovoril som niečo o zľavách momentálne na akcie, o tých diskontoch. Prosím vás, k 1. júnu sa prechádza na 7. etapu. To znamená zníženie diskontov. Je to menej rizikový projekt, respektíve je to projekt s nízkym rizikom, no tak firma už nie je ochotná dávať také zľavy na nákup akcií. Je to logické. O 30% k 1. júnu idú nižšie diskonty. To znamená, že ten diskont, ktorý máte teraz možnosť použiť, už nebude napríklad 1:500. Čiže tá jedna akcia nebude stáť 0,002 dolára. Lebo keď vydelíte nominálnu hodnotu 1 deleno 500, tak vám vyjde táto suma, čo je cena jednej akcie, za ktorú môžete ju teraz kúpiť. Ale o 30% tie diskonty idú dole. Čiže využite ešte tú možnosť do konca mája. Máme na to ešte 5-6 dní. Prvého je v stredu budúci týždeň. Aby ste si zabezpečili niektorý z týchto balíkov. Máme tu možnosť za 1000 dolárov. Keď prvýkrát zaplatíte 1000 dolárov, tak získate 300 tisíc akcií. Pri druhej splátke získavate už 480 tisíc akcií. Pri tretej splátke 570 tisíc akcií. Spočítate to spolu, máte za 3000 dolárov, čo ja neviem, 2700 eur, 1 350 tisíc akcií. Len dividendy sú prepočítané, zhruba z milióna akcií budeme dostávať každý rok 40 tisíc dolárov dividend. Koľko tých akcií chcete mať? 2,5 milióna? 5,5? 30 miliónov? Chcete ich mať, ale nemáte toľko peňazí momentálne? Spoločnosť vám dáva možnosť si rozdeliť tieto balíky, ktoré ste tu videli, tých za 5 tisíc dolárov, za 10 tisíc dolárov, alebo za 50 tisíc dolárov, ich rozdeliť na 10 mesiacov. To znamená, že máte možnosť zaplatiť 10 krát splátku, treba ten 5 tisícový balík rozvrhnúť na 10 mesiacov, so splátkami 500 dolárov mesačne a po 10 mesiacoch v súčte získate 2 250 000 akcií. Áno, je tu o niečo menej akcií pri týchto balíkoch, ktoré sú rozdelené na 10-mesačné splátky. Konkrétne pri tomto, o čom som hovoril, tým
za tých 5000 dolárov s mesačnou splátkou 500 dolárov je to minus 250 tisíc akcií. Ale pri týchto počtoch, prosím vás, čo to je minus 250 tisíc akcií, že? Alebo splácať mesačne 1000 dolárov, ktorý máte tú možnosť. A máte 5 miliónov akcií. 5 x 40 tisíc, to sú len 2 milióny, pardon, 200 tisíc dolárov ročne na dividendu. To nie je zlé. Z toho už vyjde na všeličo, že? Sú samozrejme možnosti splátkových kalendárov s diskontom 1 ku 250, 6 x 80 dolárov. Získate 120 tisíc akcií. Alebo na 4 mesiace po 150 dolárov zaplatíte 4 x 150 dolárov, v súčte 600 dolárov s diskontom 1 ku 350 a máte 210 tisíc akcií. Alebo dvakrát po 500 dolárov. To je dvojmesačný program. S veľmi dobrým diskontom 1 ku 400 a máte 400 tisíc akcií. Videli ste ešte niečo lepšie? Ako tie peniaze, ktoré máte, naozaj veľmi reálne zainvestovať a zhmotniť, rozmnožiť. Ja som takýto projekt ešte nezažil a mám už 54 rokov. Toto je tá možnosť. Čiže tá 7. etapa prináša to, že samozrejme buduje sa ekotechnopark. Čím ďalej sa budeme blížiť k tej etape dokončenia ekotechnoparku, čím ďalej sa budeme blížiť k tomu, že proste bude tá výstava v Berlíne, nakoľko tam naozaj veľmi veľkou vážnosťou sa spoločnosť Skyway pripravuje. Už budúci mesiac budú rôzne sympózia v Nemecku, rôzne prednášky pre odbornú verejnosť a vyjdú z toho, verte mi, ako víťazi. Potom bude to veľké boom. Ale už takáto možnosť, takáto šanca nakúpiť podiely spoločnosti za takéto ceny už tedy nebude. Samozrejme, aj nákup akcií aj vtedy bude prebiehať možno s diskontom 1 ku 25. Aj to je výhodné. Kúpiť tovar 25 krát s nižšou sumou, ako je hodnota. Aj to je výhodné. Ale prečo ho nekúpiť za cenu 500 násobne nižšou, ako je nominálna hodnota? Dáva to logiku? Ja si myslím, že áno. Preto ste dneska na dobrom mieste, v dobrý čas a využite to. Ak vnútorne cítite, že to s touto spoločnosťou je OK, že ste presvedčení, že urobíte dobrú investíciu pre seba, pre svoje deti, pre svojich vnukov, tak to urobte. Pokiaľ vám to niečo bráni, tak do toho nechoďte. Ale ja vám hovorím, že také malé riziko, ktoré tu je, neexistuje na svete projekt, ktorý je 100% nebezpečný. Ale toto maličké riziko s tým, že sa niečo odomelie budúcnosť, že sa niečo stane, ale to, že máte takúto možnosť získať, toto oproti tejto možnosti, to hovorí samo za seba. Dokonca spoločnosť dáva k dispozícii jednorázové nákupy akcií. Samozrejme, to sú s nižšími diskontami, ale aj takáto možnosť tu je. Aké sú výhody, istoty? Toto zaujíma väčšinu ľudí. Čo z toho budem mať a kedy? Ako mám garantované, že neprídem o svoj vklad? Samozrejme, nákup akcie na základe klientskej zmluvy. Každý klient kupuje akcie materskej spoločnosti Euroasia Rail Skyway System Holding s nominálnou hodnotou 1 dolár. Máte to napísané v zmluve. Každý klient je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto materská spoločnosť v súlade s britským právom, čo je ohromné plus. Lebo britské právo najviac ochraňuje investorov. Samozrejme dáva možnosti aj tým organizáciám, spoločnosťam, ktoré imitujú akcie alebo kótujú akcie na burze. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že majiteľom akcií
že sú oslobodené, myslím, tie akcie od akýchkoľvek obmedzení spojených s ich sprevodom alebo od práv a nárokov tretích strán nie sú súdne vymáhané. A vlastnické právo na akcie prechádza zo spoločnosti na vás, na klientov, na základe práve tej kúpno-predajnej zmluvy. Dokonca klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti nie sú zúčtované za platby. Podľa kúpno-predajnej zmluvy. Spoločnosť vám vráti váš plat, pokiaľ sa ešte neuskutočnil nákup akcií. Dokonca do budúcna, pokiaľ klient nebude spokojný s vývojom kurzu akcií, tak spoločnosť mu jeho vklad prepratí do 3 rokov so 4-mesačným úrokom. Prosím vás, spýtajte sa vašich bank, vašej banky, aké garancie vám dávajú. Pokiaľ banka skrachuje, či sa vám vráti vklad, aký násobok, koľký násobok sa vám vráti. Kto z vás je akcionárom týchto spoločností? Nájde sa niekto z tých 50 ľudí, ktorí ste dnes prihlásení, že ste akcionárom napríklad Google, Alibaby, Boeingu, Walmartu, ja neviem, Microsoftu, Apple? Napíšte mi do chatu. Dávam túto otázku na každom webináre, ale nie preto, aby som sa nejak vyžíval touto otázkou. Naozaj chcem nájsť človeka, ktorý je akcionárom týchto mega úspešných spoločností. Ale prečo sú mega úspešné? Lebo splnili dve základné podmienky biznisu. To, že priniesli niečo nové. Úplne novú službu, úplný nový systém, úplný nový výrobok. Nie inováciu. Inovačných firiem je veľmi veľa. Firmy, ktoré sa zaoberajú veľakrát s inováciami, myslia si, že budú úspešné, respektíve, že obnovia, alebo trošku ináč vyrobia už výrobok, ktorý už normálne predtým bol a ľudia ho používali. Veľakrát išli na burzu a skrachovali, nakoľko tie akcie nestúpali, ale skôr klesali. Druhá tá podmienka, že túto službu, výrobok alebo systém ľudia začínajú používať, kupovať, že to akceptovali, že to používajú. Pán Junecký hovorí, že spoločnosť Skyway má väčší potenciál ako hociktorá z týchto firiem. Viete, aký je veľký trh s dopravnými systémami? Ovládať 20, 30, 40% tohto trhu, to sú trilióny. Poviem vám, aj akcie Google mali centovú hodnotu na začiatku. Aj oni boli v tej fáze kampani, aké je momentálne Skyway, a myslím všetky spoločnosti Skyway. Aj Skyway Capital, samozrejme. Ale nešli do tej reklamnej fázy alebo do tej propagačnej fázy formou kolektívneho investovania. Nezískali zdroje na vybudovanie technológie, na výskum formou kolektívneho investovania. Ale získali ich od mecenášov, od finančných skupín, od bank. A práve tieto banky, tieto skupiny samozrejme potom aj skúpili tie lacné akcie. Preto sa pýtam, že kto mal to šťastie tu na Slovensku vlastniť akcie Google alebo Microsoftu? Lebo momentálne majú ohromnú hodnotu tieto akcie. Čiže momentálne sa v tejto fáze nachádza aj spoločnosť Skyway. Čiže tie akcie zatiaľ nie sú kotované na burze, majú nominálnu hodnotu 1 dolár, čo je v každom prehlásení, na každom dekréte, na každom certifikáte. A naozaj to bude závisieť od toho, či to je inovatívna vec, ktorú Skyway prináša a či to ľudia budú chcieť. Hovoril som vám o projektoch. Hovoril som vám o predobjednávkach. Hovoril som vám o záujme. Ale tá hlavná propagácia ešte je stále len pred nami.
výstava v Berlíně, dobudování několika parků a certifikácie. A potom už len fáza implementácie. Takže preto hovorím, že máte pred sebou naozaj projekt, ktorý je výnimočný, ktorý je unikátny. Máte možnosť podporiť projekt, ktorý je veľmi ekologicky orientovaný. Máte možnosť podporiť projekt, ktorý prinesie veľmi veľa pre ľudstvo do budúcna. A relatívne máte možnosť získať, nerelatívne, ale máte možnosť získať relatívne za veľmi krátku dobu už aj výnos. Hovorím o budúcom roku. Takže si naozaj rozmyslite, či poviete áno alebo nie. Či sa poďakujete tým ľuďom, ktorí vás dnes, ktorí si sa dneska pripojili prvýkrát, pozvali na tento webinár. Zavolajte si, položte si im ešte otázky, pokiaľ nemáte vo všetkom jasno. A rozhodnite sa, či naozaj do tohto projektu s nami pôjdete. Toto bol asi posledný slide z mojej prezentácie. Ešte pokiaľ mi napíšete otázky do chatu, pokiaľ samozrejme budú, ja si dovolím ešte jeden taký maličký prieskum. Prosím vás, napíšte mi, odkliknite, ako sa vám pozdával tento dnešný webinár. Napíšte mi aj kritiku samozrejme do chatu, čom je potrebné zlepšiť, aké informácie by ste chceli. Vyjadrite svoju momentálnu, terajšiu, aktuálnu náladu. Či vám to prinieslo niečo, či ste dostali informácie a odkliknite, či sa vám to páčilo, viac menej sa páčilo, alebo sa nepáčilo. Samozrejme, medzi tým zodpoviem na otázky. Co ste to říkali o garancii nieco o 4%? Áno, hovoril som doslova to, že pokiaľ sa akcionárovi, klientovi nebude zdať vývoj akcií, ako tie akcie budú stúpať, lebo ja som o tom presvedčený, že tie akcie budú stúpať, hlavne na začiatku, tak môže dať žiadosť na spoločnosť o vrátenie investovanej čiastky a spoločnosť mu tú čiastku vráti maximálne do 3 rokov so 4-percentným úrokom. To sa týka vtedy, keď spoločnosť už bude mať kotované akcie na burze a vy ako klientka nebudete spokojná s vývojom akcií. Spoločnosť bude predpokladať každý. Naozaj sa predpokladá, že tá spoločnosť bude mať veľké zisky, spoločnosť bude zisková a sa zavezuje, že klientovi, ktorý si dá žiadosť o vrátenie vkladu, to znamená, že spoločnosť mu odoberie späť jeho akcie a maximálne do 3 rokov mu vráti jeho vklad aj so 4-percentným úrokom. Za mne super. Bude záznam? Áno, záznam sa robí. Obvykle záznam nájdete na YouTube, tam, kde sú ostatné záznamy webinárov spoločnosti Skyway Capital. Dnes som zakúpil akciový balíček se stromečkem. Znamená to, že nám přijde termín vysazení stromku? Pán Stolárik, termín vám nepríde, ale tak ako sme my teraz mali možnosť sadiť tie stromky v ekotechnoparku pred mesiacom, tak aj vy budete mať možnosť vysadiť si váš stromček v októbri, keď zase pôjdeme pozrieť ekotechnopark, pôjdeme pozrieť, ako prebieha certifikácia. Čiže pokiaľ sa zahlásíte, pokiaľ chcete tam byť osobne, samozrejme ten stromček budete mať so svojím takým zlatým štítkom a ten štítok priložíte k tomu stromku, kde bude vaše meno, odkiaľ pochádzate. A termín bude kdy a u koho sa nahlásiť. Termín bude v októbri. Ešte presný termín ako dni, ktoré sa tam pôjdu, sa určite dohodneme. A dáme vedieť aj u koho sa bude treba hlásiť. Ešte nejaké odpovede, respektíve otázky? Kľudne mi napíšte. Ešte chýbajú percentá. Aby som aj ja mal spätnú väzbu, ako to robím, čom sa mám zlepšiť.
Zatiaľ 88% páči, 4% viac menej, 8% nepáčil. Kľudne má tam odkliknite fakt naozaj to, čo si myslíte. Jak dlho předpokladáte, že se akcie budou prodávat pro běžné lidi? V tom 15, těch 15 etapách, které má firma naplánované od toho času, ako sa začala robiť skupinové, alebo ten crowd investment, kolektívne investovanie, tá posledná etapa je júl 2018 a minimálne do skončenia certifikačného procesu sa nám, drobným klientom, drobným investorom akcie predávať budú. Predstavte si, že spoločnosť musí rezervovať samozrejme určité množstvo akcií, lebo je veľa splátkových programov otvorených. Predstavte si klienta, ktorý otvorí splátkový program v auguste, na 10 mesiacov, ten splátkový program ukončí niekedy v máji v roku 2017, čiže spoločnosť musí myslieť na to, že keď on si dokončí splátky, aby mal ten presný počet akcií. Takže určite do konca tohto roka sa tie akcie predávať budú. Balíček. Dobre, ja vám ďakujem za ten feedback, ktorý ste mi dali. Lebo nevidím takto na otázky. Balíček na 2 mesiace pôjde obnoviť. Všetky balíčky pôjdu obnoviť, pokiaľ si do budúcna obnoviť, otvoríte tie isté balíky, ktoré máte momentálne. To platí na balíky, ktoré začnete splácať do konca mája 2016, čiže do 31. Ak si otvoríte taký istý balíček, keď tento splatíte, tak ten diskont bude taký istý pre ten balík, ako máte teraz. Dokedy treba zaplatiť balík, aby sa stihli súčasné diskonty? Hovoril som do 31. mája a tá nasledujúca splátka musí byť najneskôr do 40 dní. To znamená, vy keď si 31. mája splatíte prvú splátku niektorého balíka, ktorý ste si vybral, a maximálne do 40 dní zaplatíte druhú splátku v tom splátkovom kalendári, tak keď si otvoríte v budúcnosti taký istý balík, tak zostáva tento diskont. Pripudol mi nový investor v mojej skupine. Jožko, gratulujem. Dajú sa niekde nájsť nejaké prezentácie aj v slovenčine? Preposlal by som ich zo pár ľuďom, ktorí majú slušné zdroje a verím, že by ich to mohlo zaujať. Pán Kováč, obraťte sa na vášho sponzora, respektíve kolegu, ktorý vás oslovil. Napríklad aj táto prezentácia je dostupná. Sú rôzne iné prezentácie, sú slovenské videá, ktoré sa nahrali, takže tých materiálov je, myslím, dostatok. Len sa informujte niekde nad vami od vašich vedúcich. Určite vám budú vedieť poradiť. Do 31.5. musí byť platba odeslaná, musí byť platba zaplatená. To znamená, teraz v maximálnej miere využite na platbu Visa karty alebo Mastercard. Ja som dneska platil 3 klientom, včera som platil niekoľkým klientom. Tú platbu máte do 2-3 sekúnd na vašom hlavnom alebo na vašom hlavnom účte. Čiže ja by som to už neriskol cez faktúru momentálne. S tou kartou vám je zaplatiť aj iný klient. To znamená, že náhodou vy nemáte Visa kartu alebo nemáte Maestro kartu, do systému na vašej stránke môžete zadať kartu niekoho iného, zaplatiť z toho tú vašu splátku a vy tomu kamarátovi môžete dať hotovosť alebo môžete previesť peniaze na jeho účet. Čiže využívajte tieto možnosti. Tak rozumím tomu správne, že když si vezmu stejný balíček s akciami za 500 dolárov, tak mám stejný diskont. Áno, rozumíte tomu správne. Ešte nejaké otázky?
Čiže využijte maximálne do stredy. Naozaj tieto možnosti, takéto možnosti nie sú veľmi často. Ja hovorím, že možno raz za život. Čiže urobte dobre sebe, urobte dobre vašim deťom, vnukom do budúcna. Takže se nemusím plašiť teď do konce května. No, ako plašiť sa vôbec nemusíme, ale rozum dáva to, alebo rozum mi nahovára to, že pokiaľ niečo viem kúpiť lacnejšie, tak to kúpim teraz a nebudem čakať do budúcna. Čiže pokiaľ mám teraz možnosť si otvoriť nejaký balíček ešte do konca mája, do konca května, tak si ho otvorím a keď si ho splatím, otvorím si taký istý balík niekedy v budúcnosti, tak ho mám s takým istým diskontom. To je pointa toho celého. My sa snažíme, nakoľko dneska bola v Moskve veľký webinár, veľká konferencia, tak sme sa nejak dneska nemohli spojiť s manažérmi. My vybavujeme taký školiaci webinár, ktorý by robila pani Larisa. Samozrejme, bolo by to so slovenským prekladom a tam by nám vysvetlila všetky tieto veci okolo diskontov, okolo toho, čo nás čaká, čoho, ako sa treba zariadiť a tak ďalej. A urobili by sme to ešte niekedy tento týždeň, koncom tohto týždňa. Čiže pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja vám ďakujem za účasť na tomto webinári. Povedzte o tejto možnosti vašim známym, priateľom, kamarátom, rodine, nakoľko štvrtok máme takýto istý webinár o 20. hodine, na ktorý vás rád pozývam a budem veľmi rád, keď sa pripojíte ešte v hodnejšom počte ako dneska. Prajem vám krásny zbytok dnešného večera. Papa, majte sa pekne, dobrú noc.